aute. Dneska som si z vrakoviska priniesol tieto veci. Dneska mám veľmi nedobrý deň, ale dá sa. Dá, ale najskôr vám poviem takto. No, nejdem vám to teraz ukazovať, najskôr vám poviem. Boli sme na vrakovisku, prídem tam a vidím tam 5-6 aut tam mohlo byť, ale zvrakovaných. A boli tam 2,1 favoritka, z toho mám z favoritky toto. A druhé BM. Z BMWčka, keď som tam prišiel, tak som odpadoval. Strašne dobré auto, pekné, len bolo z boku havarované. Ale malo strašne krásny airbag aj s volantom. Nič vôbec, ten volant nebol ani očúchaný z rúk, ani nič krásny. Ale ten, čo tam robil, nám ho nedovolil zobrať. Neviem prečo, proste nám ho nedovolil zobrať. Povedal nám, že nemôžeme, že to on predá. Nevadí, ešte tam pôjdeme a keď je... Proste ja ešte zoženiem nejaký airbag z BMWčka, takže nebojte sa. 100% ho zoženiem. A teraz sa môžeme presunúť na toto. Takže dva raz šťastný nie som dneskajšieho dňa, ale on dačo. Prvá takáto značka z BMW. Toto je z BMWčka značka zo zadu. Zozadu, ale nevidno, lebo je nastriekaná s farbou a pod tým je znak BMW. Pod tým je skrytý, akurát, že je na čierne namaľovaná, no takže neviem. Druhá tu je tá puklička z favorita. Škoda favoritka. Škoda favorit. Takéto. Na šruby. Celá je. Vôbec nie je to škoda, že ešte by fungovala. Toto je spredu z BMW, z kapoty. Je opúkaný ten lak, spúkaný je už. A toto je najlepšie z kolesa. Z kolesa značka BMW. Boli tam všetky 4, ale kebyže zistí, že sme zobrali všetky 4, tak neviem, čo sa stane, ale tak mám aspoň jedno. Veľmi, veľmi pekné. Toto je naozaj super. Čaute. A ešte vám chcem povedať, že tuto pred domom je jedna puklica, tak pre ňu pôjdeme. Tam je oplodopretá.